Čo pre vás znamená, že môžete byť na plese Košičanov? Nič lepšie neexistuje, ako prísť naspäť na východ, ako sa vrátiť k lokálpatriotizmu, ako sa vrátiť k tomu, že ako sa my hrdí, že Maratón mieru je ten najstarší v Európe, tak zrazu sú to aj nové veci. Ja som dnes na tomto plese otvoril debatu a kaviareň Slavia si zaslúži tú informáciu a budem rád, keď to donesieme aj do Prahy, že sú veci, ktoré sú svetovými unikátmi a to je napríklad erb mesta Košice. Praha je ďaleko za nami. Bratislava, o tej sa ani nesnívalo, keď Košičania prišli za kráľom Ľudovitom I. Veľkým a povedali, my nechceme groše za to, že sme ti pomohli vyhrať vojnu tu pri Košiciach, my chceme niečo, čo je kráľovské, chceme byť kráľovským mestom. A Košice sú naozaj svetovým unikátom. A ja budem strašne rád, keby sa nám podarilo napríklad v Prahe nájsť priestor, miesto, kde mnoho Košičanov si nájde svoj priestor, chuť a radosť žiť, mať sa rado a hlavne hovoriť si, že Košice, tak ako ja som bol mladý a keď som bol na základnej škole strednej, 100-vežatú Prahu musí každý z Československa navštíviť. A ja by som to chcel otočiť. Poďme navštíviť stredoveké, kráľovské, východňarské, šadené mesto Košice. Poďte do Košic. Preto sme Pražské rádio, nedá mi neopýtať sa, ako vnímate vy Prahu. Ja som tam chodívala ako študentka ešte počas stredoškolských rokov a boli tam také krátke vzťahy, kamarátstva, priateľstva tam vznikli, ktoré trvajú dodnes, takže veľmi pozitívne vnímam Prahu a veľmi rada tam chodím. Čo pre vás znamená, že môžete byť na plese Košičanov? Pre mňa to je príjemné stretnutie s rôznymi ľuďmi, ktorí tu pravidelne chodia, aj s tými, čo chodia nepravidelne, no a samozrejme príjemná zábava a príjemné rozhovory s mnohými, ktorých vidím častokrát až po roku tu na plese. Keďže sme z Pražského rádia, tak nedá mi neopýtať sa, ako vy vnímate Prahu. Tak v Prahe som dosť často, priznám sa, že možno až častejšie, ako by som chcel, ale to je len kvôli tej ceste. Praha je príjemná, mám ju rád, mám tam množstvo aj známych kamarátov, ale aj množstvo pracovných povinností, takže v Prahe možno tak raz za mesiac, raz za 2 mesiace som na minimálne 1-2 dní. Môžete pozdraviť našich poslucháčov aj divákov, všetkých Slovákov žijúcich v Česku? Som veľmi rada, že mám tu česť pozdraviť všetkých Slovákov, všetkých Košičanov, ktorí žijú nielen v Prahe, ale v celých Čechách, pretože ja Čechy milujem, Prahu milujem, zostanem navždy vlastne Čechoslováčkou, ak sa to tak dá povedať, a želám všetkým všetko čo najlepšie, aby mali čo najkrajší život, než sú tam, alebo na Slovensku, alebo kdekoľvek. No tak mi dovolte, abych pozdravila všechny vlastně vaše fanoušky a posluchače, kteří vás rádi poslouchají a přejí rádiu World všechno nejlepší, abyste je zabávali tak, aby měli prostě dobrý pocit a aby vás rádi počuli.